Matúš Kostolný napísal: som len šéf-redaktor jedných novín. Ale aspoň takto sa chcem ospravedlniť LGBTI ľuďom za to, čo v piatok zažili. Prepáčte, toto nie je celé Slovensko. Prečo ty hovoríš za celú LGBT komunitu? Kto ti dal mandát sa ospravedlňovať LGBTI ľuďom za to, čo zažili v piatok? Čo zažili v piatok? Ja si myslím, že pre 90% LGBTI ľudí bol piatok ako pre zvyšnú väčšinu ľudí. Možno išli do roboty, prišli z roboty, vyložili si nohy, zapli si telku, pozreli si politiku, povedali si whatever it is, what it is, išli ďalej. Prečo mám pocit, že sú to práve títo ľudia, ktorí chcú hrozne vyvolávať vášne? Strašne rozdieľovať tých ľudí na základe toho, ku komu patria. Tomu, že tým, že máte inú sexuálnu orientáciu, musíte byť automaticky súčasťou nejakej LGBTI skupiny. Prečo? Nikto sa nikdy nezamýšľa nad tým jazykom, nad tou formuláciou toho, ako to oni píšu.